Historické centrum Bardejova priamo na Radničnom námestí má turista možnosť požičať si bicykel. Mesto ešte v roku 2014 pre nich vyznačilo desiatky kilometrov cyklotras v meste, ale aj v regióne, až po turisticky najbližšie poľské kúpele Krynica. Novú službu ako prvý otestovali ruskí turisti. Pri príchode do Bardejova si všimli práve ten nový cyklochodník, pýtali sa, kde vedie, zaujalo ich to, keďže tu ostávali na celý víkend. Tento manželský pár si bicykle požičal na cestu do bardejovských kúpeľov. Trvá to ani ne 5 minút, lebo bicykle sú pripravené, servisne sú hliadkované, nastaví sa sedadlo a ideme. Chvála Bohu, že to tu už je. Máte ubytovanie, hneď si zoberiete bicykel, idete sa prejsť, ste v centre mesta, máte tu kde ho odparkovať. A práve v kúpeľoch pred turistickou kanceláriou je ďalšia stanica, kde si bicykle môže turista vyzdvihnúť. Do projektu vstúpilo mesto s miestnym lokalpatriotom. Ten zabezpečuje bicykle, ich servis a mesto infraštruktúru pre cyklonadšencov. Aktuálne testuje aj elektrobicykle, ktoré sú komfortnejšie a už aj s presným zameraním jazdy. Takto mesto získa ďalšie informácie o tom, kam smerujú turisti a čo ich láka. Možno to pomôže aj rozvoju trošku turistiky tu na. Trošku zmeniť zmýšľanie možno aj Bardejovčanov, aby začali s tými deťmi trošku viac robiť a že by chodili ako a venovali s tým deťom a trošku športovej aktivity. Podľa turistického sprievodcu pre skoršie sprevádzkovanie tejto služby v meste bránila opatrnosť miestnych podnikateľov. Keďže prevádzkujete bicykle, musíte sa starať o ich technický stav, nestačí vám jeden, musíte ich mať viacej. Nebol až taký veľký záujem, aby sa to oplatilo čisto súkromníkovi, preto aj teraz sme zvolili takýto projekt spoločný. Počas tohto leta budú cyklonadšenci v Bardejove a okolí jazdiť po bezpečnejších úsekoch. Už o 14 dní mesto odovzdá do riadnej prevádzky viac ako kilometrový úsek novej trasy, ktorá vedie cez najkritickejší úsek, kde boli časté kolízie aut a cyklistov smerom na Mokroluch. Mohli sa vyhnúť maximálne, že padol do priekopy, aj takéto prípady boli, ale chvála Bohu, táto situácia a takýto stav je už za nami. Cyklochodník popri štátnej ceste mesto financovalo cez Europrojekt. Viac ako 2-kilometrový úsek cez oddychovú zónu Mníchovský potok smerom na poľskú hranicu už z vlastných zdrojov. Okolie novej asfaltovej cesty ešte upravia, aby to nevyzeralo ako stavenisko. Môžeme sa dostať do Krynice, do bardejovských kúpeľov, môžeme sa dostať do Mušiny, do kúpeľných miest. Hlavné mesto spúšťa na Slovensku najväčší bike-sharingový systém, teda zdieľania bicyklov. Bude ich 750. Pre Bratislavu sa už vyrábajú na objednávku. Pilotnú prevádzku spustia pred letnými prázdninami. Košice čakajú na vyhodnotenie žiadosti na realizáciu automatickej požičovne mestských bicyklov. O jej realizáciu sa snaží Železničná spoločnosť Slovensko. Mestské bicykle by sa potom mali dať požičať na 15 stanovištiach. Diana Murdziková, RTVS.